K podujatiam základnej umeleckej školy, poriadaným v období pred koncom školského roka, už tradične patrí záverečný koncert spojený s oceňovaním najlepších žiakov. Ten tohtoročný sa konal v Dome kultúry 18. júna. Ako hostia sa na ňom zúčastnili predstavitelia mesta, odboru školstva i spoločného školského úradu. V takmer dvojhodinovom programe sa predstavili žiaci hudobného odboru. Predviedli skladby rôznych žánrov a štýlových období, skladby tanečného charakteru i známe melódie, po ktorých nasledovala vážna hudba. Súčasťou koncertného podujatia bolo tradičné odovzdávanie ocenení. Z rúk primátora Zdenka Čambala a riaditeľa školy Petra Kovárika si ocenenia prevzalo 11 žiakov hudobného a výtvarného odboru, ktorí dosiahli v tomto školskom roku najvýznamnejšie úspechy. Záver koncertu patril folklóru. Po solistoch nastúpila mladá ľudová hudba ZUŠ, ktorá pracuje pod vedením Veroniky Papánkovej. Spoločne so speváčkami i malými tanečníkmi predstavili časť svojho programu a dôstojne tak ukončili jedno z mimoriadne vydarených podujatí Holíckej základnej umeleckej školy.